sú JS Director a Siesta Misi, v druhej Westerbo Passat, AD Boer a Royal Titan. A v tejto chvíli boli dostihy odštartované. Štartové pole je menej početné, je tam 5 klusákov z prvej mety, teda kone samozrejme majú zo začiatku miernu výhodu, ale tie štartujúce s 20-metrovým prídavkom ich o chvíľu dobehnú. Vidíme teraz, že problémy tam má Siesta Misi a z vonkajšej strany teraz sa na prvú priečku dostáva AD Boer a so štartovým číslom 1 je tam stále JS Director a takisto do vedenia teraz prechádza aj Royal Titan, takže teraz je tam trojica JS Director, Royal Titan a AD Boer. V takomto poradí kone aj vbiehajú do oblúka pri štadióne. Je to v tejto chvíli Royal Titan, ktorý diktuje tempo. Royal Titan, na druhé miesto sa dostáva jeho tréningový kolega AD Boer, tretí je stále JS Director, potom je tam Westerbo Passat a Siesta Misi na 5. priečke. Zhruba 1200 metrov nám zostáva do cieľa, kone o malú chvíľu vybehnú na protiláhlu stenu. Je to stále Royal Titan vo vedení s Davidom Dobrovoľným. Royal Titan, za ním jeho otec vedie AD Boera. Kone už sú na protiláhlej stene, zhruba kilometr do cieľa. AD Boer, respektíve Royal Titan, AD Boer, potom je tam dvojička Westerbo Passat a JS Director a stále 5. Siesta Misi. Stále vo vedení Royal Titan, ktorý má zhruba 1,5 alebo 2 dĺžky náskok pred svojim tréningovým kolegom AD Boer, potom už sú tam 3-4 dĺžky, je tam JS Director, Westerbo Passat a Siesta Misi. Títo traja slovenskí zástupcovia sa snažia dobehnúť to vedúce české, respektíve moravské duo. Stále je to Royal Titan, AD Boer, ale už sa na neho dotiahol Westerbo Passat spolu s JS Directorom, stále 5. Siesta Misi. Kone už nabiehajú do oblúka pred cieľom, to je tzv. Oblúk pri šampionárni. Stále je to od štartu vedúci Royal Titan pred AD Boerom. Čakáme na útok Westerbo Passata, vycúváva JS Director a Siesta Misi. Kone už sú v cieľovej rovinke zhruba 300 metrov do cieľa, stále je to od štartu vedúci Royal Titan a AD Boer, takže títo dvaja zverenci Jaroslava Dobrovoľného si to zrejme rozdajú o víťazstvo, ak nezaútočí ešte niekto iný. Problémy už tam má Westerbo Passat, ale je tam Siesta Misi a takisto JS Director, ale je to stále moravské duo AD Boer a Royal Titan a Westerbo Passat je teraz vo vedení. Westerbo Passat, ktorý sa pobil o víťazstvo s AD Boerom, tretia